tak dosť hekticky, lebo v podstate pár dní pred zápasom ešte som myslel, že hrať nebudem a situácia sa nejako tak vyvinula, že opäť sa nám zranil Mario Cartelli plus Maťo Štajnok dostal asi stopku na jeden zápas, čiže tak nejako nejaká sa situácia tak vyvinula, že mi nutilo nastúpiť a nakoniec som rád. Ťažký obojovaný zápas s Martinom, ale dôležité prihody si doma. Tak pre nás už nebude dokonca základnej časti žiadny zápas nejaký jednoduchý. My to vieme, ako samozrejme už všetci vedia, všetci sa chcú na Slovan vyťahnuť a tak to nebolo ani dnes, ale si myslím, že keď sme z tých šancí, čo sme mali do stavu 3-1, keď sme dali čo len jeden gól, tak je po zápase. Ale ja som rád, že sme hrali dobrý hokej a hrali sme útočný hokej s veľkým počtom príležitostí a jedine škoda, že to tam nepadalo. Vy ste aj vo zvolenie v podstate s mladým Anchortom, dnes možno ešte viac omladení. To je dôležité, že títo mladí páni dokáže zabojovať do výsledky. Je to dôležité, ale ja hovorím, že oni už tak, až tak mladí nie sú. A presne teraz asi je ten čas, aby oni začali dávať góly, lebo v podstate starší borci toho už majú viac. Nahráte tú sezónu a tá únava, tie zranenia jedno s druhým, takže je to teraz na nich a je dobré, že oni vlastne to, tie svoje príležitosti využívajú a vedia potiahnuť mústvo. Dneska ja odohral výborný zápas napríklad Tomáš Bulík, ktorý si myslím, že bol naša kľúčová postava v útoku a som rád, že mu to tam padlo a že v podstate sa tam dali góly vtedy, keď sa lámal chlieb a to bolo dôležité. Viecovala vlastne trošku šatne aj tá situácia, ktorá sa to vlastne pretriasa aj v médiách už od útorka? Nie, to ide mimo nás, to sú veci, ktoré sú niekde tam na vedení a aspoň ja osobne aj dovolím tvrdiť, že proste nikto sa šatne o tom nebaví a preto lebo nechceme nejako, aby vlastne my ani nič nevyriešime, je prvá vec a druhá vec, potrebujeme sa sústrediť len na hokej, lebo vlastne už máme málo zápasov a potrebujeme bodovať, čiže každý jeden nejaký vonkajší podnet by nás mohol rozhodiť. A vnímali ste ešte aj to, že dneska ste sa v prípade víťazstva a zhode okolností mohli dostať na štvrté miesto v tabulke? Bolo by to pekné, ale zase na druhú stranu prehráte ďalší zápas, zase ste dole, hej, tak sme teraz možno trošku nižšie a keď vyhráme v tenšie, budeme zase hore, ale si myslím, že teraz už je to o tom, aby naša hra dostala takú ľahkosť, hlavne v zakončení a keď sa tak stane, tak si myslím, že budeme veľmi nebezpeční proti prvom. Čo by mohlo platiť na Trenčín, ktorému sa podarilo dneska bodovať Bystrici? Tak určite asi Bystrica momentálne nie je v nejakej optimálnej forme a dosť na druhú stranu ťahala to výborné z začiatku sezóny, čiže tá kríza musela už prísť a ten Trenčín má tam skvelý individuálne dobre vybavených hokejistov, ktorí vedia dať gól v dôležitých momentoch. Pomeniem len Jana Pardajevého, takže určite budú nebezpečné, hlavne v kontrách, ktoré vedia veľmi dobre využiť.